Tak čo šírali, bráňa hral by toho, ste mohli vidieť, po tom obranom pásme hádali sa do striel a vlastne ako určite bolo vidno, že nás chcú poraziť v tejto zostave a chceli sme tiež, my sme chceli veľmi vyhrať, hlavne, že hráme doma, ale no, tie trestné, to už je vlastne o šťastie a tam sa priklonilo k ním. Mali ste množstvo striel, ale nejde trafiť tú bránku? Bránku sme aj triafali a bránkar to pochytal a potom tie dorážky sme mali vlastne zakončiť, no a nepodarilo sa, tak budeme na tom musieť pracovať. Pál si sa vrátil po 4 rokoch, tá spolupráca s ním, ako vám sedel? Dobre, ako tak Žigo je vynikajúci hráč, takže s Jožkom tá spolupráca bola výborná, ako pravím, Jožko vlastne prisustoval včera, šeral zápas. My sme tiež mali vlastne v Rusku nabitý program, takže bude treba zregenerovať a pripraviť ďalší zápas. Takže bolo to cítiť ešte v nohách tam? No, tak bolo určite cítiť, hlavne v tretej tretine to už bolo cítiť, že sme to dali na tie 3 peťky a už sme to cítili. No.